Ježišmarja, ja som sa ťa zvlákla. Lebo máš zle svedomie. No jasné, určite. Oh. Ideme operovať Radka. Fakt, podarilo sa ti ho presvedčiť? No, presvedčila ho tá jeho baba. Skoro ako náš príbeh. Skoro? Ona ho presvedčila, lebo ja som ju o to poprosil. Oh, chudák. Milosrdná lož. Hm. Ty si to vtedy urobila pre mňa z lásky? Počkaj, to sa ako teraz vážne pýtaš? Nie, to sa pýtam len, lebo si tak to nepamätám. Tak sa prosím ťa, už nikdy nepýtaj tieto sprostosti, dobre? Ďakujem. Bol som za Hauptmannom. V akej veci? Zuzá je preč. A ty chceš byť znova primár? A on mi to nedá. A prečo? No lebo diera v hlave, blablabla, to poznáš. To sú sprostosti, všetko ostatné ti ide fantasticky. Jasné, veď ja to viem, povedz to jemu. No, teba to asi štve. Samozrejme, že ma to štve. Teba by to neštvalo. A okrem toho ešte balok. A. Čo balok? Čo si ma balok? Na, balok je primár, nie? Má takéto ego. Nie si primár, máš takéto ego. Čiže veľké ego, malé. Počkaj, ty chceš povedať, že balok sa niekedy na tebe vyvyšoval za to, že je primár? Niekedy, hej. Nikdy som si to nevšimla. Ale s tebou sa o tom vlastne nemám prečo baviť, lebo nechajme to. Pôjdeš so mnou operovať toho Radka? Jasné, jasné, rada. Musíme ho z toho vysekať. Ak to teda bude aspoň trochu možné. Čo musí byť možné, nie? Ano, musí. Presne, presne tak.